No takže vás všetkých zdravím od dnešného videa. Dneska tu máme také špecifické video. Dneska si ideme povedať niečo v krátkosti ohľadom pretlačania, čo sa týka vybavenia pre vás. Mám tu so sebou mojho najlepšieho trénera, aký môže na Slovensku existovať, Gabriela Harčarika, s ktorým už trénujeme asi 7 rokov a veľa titulov sme spolu vyhrali. A práve aj vďaka tomu, že on vymýšľa tieto ručky a môžete sa s nimi posunúť na úplne iný level, aký si neviete ani predstaviť. Takže tu ti dám, Gabo, teraz slovo a môžeš nám povedať niečo v krátkosti. Na čo sú tie ručky a tak. Paťo, ako si spomínal, už roky tie ručky vyvíjam, keďže máme náš klub AVK Prešov a jak si spomínal, že veľa úspechov sme mali aj iní športovci a každý z vás potrebuje nejakú ručku a každý z vás má také špecifika, dĺžka prstov a tak ďalej. Niekomu niečo viac zaberá, niekomu menej. Sú to v podstate madlá a napríklad toto je tu také, že fajn pre tvoju ruku, hej, toto je na mňa veľké. Ty to dobre poznáš, že ak má chlap už fakt, že veľkú tlapu, tak takáto sedmička už je dobrá. Že 9 som dával vyrábať na mieru, že vieme to vyrábať. Vlastne keď ste potrebovali vy, tak potom sa ozývali nejakí ďalší ľudia a teraz vlastne spúšťam e-shop, volá sa sporteshop.sk, kde všetky tieto produkty nájdete. Vlastne tu som vybral niektoré z nich, toto je taký základ, ako všetci poznajú. Je trošku špecifická tým, že dal som urobiť 2 dierky, táto je excentrická, to znamená, že ak si ju dám takto na okraj, tak viac cítim prsty pri tých ťahových. Tie zárezy sú špecifické na to, potom si ukážeme, že vieme taďal prepliesť rozhodcovskú pásku napríklad a robiť rôzne pronácie a zalomovania a tak ďalej. Čiže ak niekto potrebuje len jednu jedinú ručku, tak toto je all-in-one produkt. Toto je klasika, excentrická ručka na prsty a zápestie. Toto je v podstate len menšia verzia a s gripom. A taká asi najkomplexnejší rozmer tá 6. A tieto vlastne dokonca som si dal aj patentovať. A potom tu máme ručku, ktorá imituje úchop so superom. Musím povedať, že túto ručku v podstate sme urobili s bývalým reprezentačným trénerom Jankom Ďalákom, kde on dal niečo odliať. Ja som to potom dal do 3D skeneru. Poupravovali sme to tak, aby to bolo použiteľné aj na tie štandardné madla a teda si to každý vie už zakúpiť. Existuje na pravú aj na ľavú ruku samostatný kus. A toto je conic handle, vlastne opäť jeden klasický otvor a tieto bočné slúžia, ak chceme robiť supináciu, opäť si len prevlečiem rozhodcovskú pásku, obviažem ju o kladku a môžeme s tým cvičiť. No a toto je taká novinka, ktorú si už aj mal možnosť vyskúšať. Som zvedavý, čo potom na ňu povieš. A v podstate videl som to u chlapcov z Bulharska, z Varny a Jordan, co na nej trénoval, robili si nejaké testy. Takže opäť musel som, toto je asi 4. verzia, nájsť tie správne pomery, aby to šlapalo a držalo tak, ako má tú ruku. A ty mi povedz, ak si spokojný s ňou, alebo skús, že aké benefity tebe prináša táto ručka. Ja, čo sa týka týchto ručiek, mám skúsenosti s každou a jednou. Čo sa týka, ja najviac používam namotávadlo, pretože ja to zápestie proste potrebujem mať silné a táto ručka je veľmi dobrá, tak ako to simuluje presne ten úchop supera a hlavne tá väčšia je veľmi veľká. Napríklad ja ako púskar, ja potrebujem fakt mať dosť pevné tie prsty, lebo tí chlapi majú obrovské dlane a ťažko sa to natrénovalo, takže čím väčšie je to madlo, tým je to lepšie pre mňa. A táto ručka z Bulharska, čo Gabo vymyslel, je perfektná. Nie vymyslel, okopíroval. Okopíroval, ale je dobrá. Keď chcete byť najlepší, musíte sa učiť od najlepších. A Bulhári sú jedni z tých najlepších, takže krásne, ako vidíte, tu simuluje to palec a ešte aj presne tie palce, ktoré majú tu fungovať. Takže malíček tu krásne drží. Tie dva, ukazovák. Tu je treba možno povedať to, že nie je tu os štandardne, takto kolmo cez stred, ale vlastne ona ide šikmo, že začína to pod paťovým maličkom a končí to pri paťovom palci. Čiže je to úplne neštandardná ručka a chlapci to majú v drevenej verzii a ja som začal tlačiť túto 3D verziu, takže
Asi tak. Určite je to najlepšie na zápestia a prsty. Oni dokonca veľa robili takých tých chrbtových ťahov iba čisto z ňou, že tak, aby tie prsty makali, použili pritom veľké váhy. Čiže na tréning toho spodku prstov zápestia je jedna z takých veľmi zaujímavých noviniek. A chcem sa opýtať, že pri tom strepe, či ho používaš pri namotávadle, alebo nie? Lebo táto ručka je dobrá v tom, že môžeš mať aj s páskou, aj bez. Ja to dosť používam práve, že podľa toho, na čo sa chcem zamerať. Keď chcem hlavne tie palce, aby mi držali, tak to používam bez toho strepu. Lebo tým, že tú pásku máte vzadu, tak vám tie palce nezaberajú až tak. A musíte fakt sa snažiť tú silu tých prstov držať, aby že vám to zápestie proste otvorilo a tie prsty, aby vám držali. Takže ja to veľakrát používam bez toho strepu, že si to nedám dozadu. Ale keď chcem hlavne to zápestie, aby mi fungovalo, tak to vidíte, že aj bez tých palcov krásne, že to drží. A posúvame čisto. Áno. Čisto zápestie. Alebo keď chcem sa pripravovať hlavne na zápasy s páskou, tak používam výlučne strep, aby som si zvykol proste, že tú ruku mám fixnutú, mám zviazanú a krásne si to prídem, krásne aj do boku si to zatlačíte. Ale prevažne to robím takto, že sa snažím čisto iba to zápestie natiahnuť na seba, zalomiť to a celým telom. Táto ručka je za mňa jedna z najbombovejších, ako môže byť. A asi by sme mohli zaradiť takého základu, ktorý by každý arm wrestler mal mať. A čo by mal mať každý arm wrestler je určite stolík. Čiže na našej stránke nájdete aj stolíky. A hlavne takéto kládky na tréning, ktoré keď si pripnete ku stolíku za 5 sekúnd pomocou 2 šrúb, pevná konštrukcia, masívna, kvalitné materiály. A môžeš skúsiť napríklad teraz túto ručku, o ktorej sme sa bavili. A ja by som povedal, že táto priama kladka je naozaj že taký základ, ako sú tieto madlá kuželovité, tak v podstate tá priama kladka vám umožní tréning či z vrchu, alebo aj z dola. Na chvíľočku, Paťo, a ukážem, že vlastne jednoduchým odšrubovaním dáme to z dola. Tu si len lánko skrátim reťazky a môžeme napríklad skúsiť biceps teraz. Tak. Na jednom stroji vlastne a na jednom stole môžeme otrénovať celý kompletný arm wrestlingový tréning. Ja ešte by som chcel potom ukázať tú opierku na zápestie, na tréning zápestia, takže asi sa k tomu o chvíľočku vrátime. Takže máme tu teraz, sme si pripravili opierku špeciálne na viac menej izolované cviky, ktoré nám aj samozrejme Gabo ukáže a ja si ich sami skúšam. Lebo túto opierku vlastne máme, nedávno bola vymyslená. Áno. A ideme si teraz skúsiť klasicky namotávadlo, opretie, aby že ste mali presne, tu si opriete rameno o to a držíte a zaomujete. V podstate je to super izolovaný cvik, vidíte v tom obrovský progres. A ako ste si mohli všimnúť, tak tú priamu kládku sme prehodili zo stredovej pozície. A je to tak vymyslené, že ak si ju dám tu na nábok, kde ide bočný fixátor a tú druhú šrubu len takto vložím, ono mi to zabezpečí, aby tá kládka sa ďalej nerotovala a mám ďalší vektor, čiže viem to používať aj na rôzne techniky, či už do vrchu alebo do spodu. Takže ak chcete ísť druhú ruku, tak si to prehodíte na druhú stranu, ale pokiaľ to máte doma, myslím, že nikoho to nejakým spôsobom neobmedzuje. Takže toto je výborný cvik na zápestie. A potom takouto úpravou tu si to uvoľníte a nastavíte si to tak, aby tá kladka priama bola zarovno so stredom. A toto, Paťo, si môžeš prehodiť zatiaľ. Ak to dotiahnem tu zafixujem, tá druhá šruba zase bráni tomu, aby sa to hýbalo ďalej smerom. A tu napríklad je veľmi dobrý izolovaný cvik odchyľovanie na horné zápestie. Paťo rád používa túto verziu, kde si to stiahne okolo svojho zápestia. A taktiež je to cvik, kde vidíte svoje napredovanie veľmi rýchlo. Buď to môžete robiť staticky, tak ako ja to radšej robím takto, lebo my ako pretlačanie, vy sa nesnažíte robiť tento pohyb, ale vy staticky držíte
a snažíte sa toho supera blokovať tou statikou. Takže ja si to väčšinou prídem, dám si fakt obrovskú váhu, ako najviac sa dá a snažím sa na 10 až 15 sekúnd s ťažkou váhou to držať a maximálne úsilie do toho dávať, aby to zápästie a tá hlavne horný tlak bol taký pevný, aby že super vám nevedel prebiť to horné zápästie. Tak. Čiže to je ďalší cvik, ktorý vieme vďaka tej opierke odcvičiť. Príklad, tých cvikov je určite viacej. A jedným z takých ďalších, toto mi podrž, prosím ťa, a pôjdeme až... Dobre. Dobre. Takže teraz sme si skrátili lánko, tak aby Paťo mohol vystrieť ruku a viac menej nám teraz ukáže príťahy. Čiže aj chrbát so zápästím môžeme so zalomením, presne tak, toto je pre arm wrestling veľmi dôležité. Vidíte, že s tou kládkou sme v podstate nehýbali, môže byť samozrejme aj tu v strede, ale zrazu na jednom stoliku vďaka tejto kládke a tým mádla máte milión alternatív, ako trénovať a navrhnúť si tréning tak, aby zodpovedal vašim požiadavkám. Hlavne to je aj dobre pre ľudí, ktorí majú dlhé končatiny ako ja, hej. A tým, že ja mám extrémne dlhé ruky, tak nie každý stroj mi vyhovuje aj vo posilovni, lebo fakt ja sa musím natiahnuť, aby že som ten sol natiahol a veľakrát ani neurobím plný rozsah pohybu, lebo ma to eliminuje, hej. Takže toto je super, že si to fakt viete nastaviť tak, ako vám chcete a rôzne uhly, presne, aké vy chcete. Tým, že táto kladka je navrhnutá tak, aby že sa posúvala, tak si viete krásne, presne váš daný uhol, ktorý vám potrebuje si nastaviť a tým je to super špecifické, takže za mňa je to veľmi dobrý pomocník, hlavne keď nechcete mať vybavenie alebo nemáte vybavenie vo fitku. Bývate v byte alebo v dome a naozaj, že ten stolík už vám zabere dosť miesta, tak s touto priamou kládkou a s touto opierkou viete posunúť tréningy na iný level. No a v rámci našej spolupráce sme vymysleli pre teba zľavový kód. Takže Herkules 10 a máte 10% zľavu vlastne na všetky madlá, ktoré tu sú. A ja si myslím, že je to výborná ponuka, pretože keď sa chcete zlepšovať a je fakt, ten šport napreduje dopredu, každý napreduje dopredu a skúša nové metódy. Tieto ručky sú výborné v tom, že hlavne sa dobre držia presne toto, čo chcete odcvičíte. Takže za mňa je to veľmi dobrý pomocník a ja tieto ručky som používal prakticky od začiatku. Aj používaš? Aj používam, takže ja tam nemám ani čo veľmi meniť. A tým, že aj Gabo to vie pekne prispôsobiť mne, takže tam je veľká, široká možnosť toho, jakú ručku si vybrať, či malú, veľkú, strednú. Takže tam je tých možností kopa. Určite, keď nás ľudia budú kontaktovať a veľmi rád poradím, odpoviem. Takže ja ďakujem, Paťo, že si našiel čas. Ja že sme ďakujem. to mohli takto trošku odprezentovať a verím, že sa ti bude dariť a dobre cvičia naďalej. Áno. Takže lajkujte, zdieľajte, odoberajte toto video, hlavne náš kanál, podporujte nás. A ako hovorím, keď chcete 10% dole s mojím kódom Herkules10 na sporteshop.sk a verím, že vám tieto ručky zabezpečia to, aby že váš progres bol na úplne inom leveli, ako má konkurencia. Takže makajte a pekný deň vám prajeme.